Od roku 2012 INECO ako Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy robí taký pravidelný prieskum škôl a zoraďuje ich teda podľa určitých kritérií. No a vy teda ako škola a ja momentálne sa nachádzam v Hodruši Hámroch, teda na súkromnej strednej umeleckej škole, ste v tom roku 2012 boli na peknom 10. mieste v rámci teda maskovistického kraja, v rámci celého Slovenska z vyše 1300 škôl na 58. mieste. Tento školský rok, teda 2015-16, ste postúpili skoro na rastolko, teda ste skončili na 5. mieste a v rámci celého Slovenska z tých 1300 škôl na 26. mieste. A to je vlastne aj dôvod, prečo som zavítal k vám, pretože jedným slovom ste dobrí a z roka na rok sa zlepšujete. Takže taká možno všeobecná a možno zároveň aj filozofická otázka, ako to robíte? V zásade celý výskum INECO je postavený na dvoch základných veciach. Tá prvá vec je akési to ekonomické riadenie, riadenie školy plus pedagogický zbor. A tá druhá vec je študenti, žiaci, ich výsledky na maturitných skúškach a v neposlednom rade ich mimoriadne výsledky na súťažiach a rôznych iných aktivitách, kde sa naši študenti zúčastňujú. Práve z tohto dôvodu si myslím, že práve naši študenti a ich dobrá reprezentácia našej školy v posledných rokoch nám spôsobili to, že naša škola v tomto rebríčku v úvodzovkách rastie. Mm-hmm. Čiže, no ale ja by som skôr také konkrétnosti chcel, že v čom ste, tak je tam samozrejme to INECO, sleduje množstvo tých vecí od financií cez súťaže, cez maturity, cez uplatnenie žiakov v praxi a tak ďalej. A vy to asi viete rozmeniť aj na také drobnejšie, že teda v ktorých tých parametroch sa tak, oblastiach. V oblastiach ste sa tak zlepšili, že ste teda poskočili, dá sa povedať, sú len 4 školy pred vami v Banskobystrickom kraji, teda stredné školy treba povedať, lebo zvlášť je to samozrejme pre základné a tak ďalej, typy škôl, takže v čom sa zlepšujete a samozrejme, že či sa aj budete, že či prídem o rok, o dva a budete na tom úplnom špici. Tak. Dúfam, že budeme mať natoľko šikových žiakov, že sa na tú špicu možno dostaneme, ale teda k vašej otázke. Sám som rozmýšľal, že ako je to možné, keďže v rámci regiónu nepatríme nejaké veľké škole. Na druhej strane však to zameranie našich odborov je naozaj také, že máme viac ako 55% študentov mimo Bystrického kraja. Čo sa týka tých našich úspechov, v prvom rade hovorím, sú to tí naši študenti, ktorí napríklad tento rok na výstave hodiny klenoty v Bratislave, ktorá je vlastne takou, nazvime to, profesnou výstavou zlatníkov, obsadili všetky 3 prvé miesta. Keďže máme na škole zlatníkov a v takom množstve, aj keď je ich málo, zhruba 30, ich nemá žiadna škola na Slovensku, je pre nás veľký úspech, že sme v tej profesii dostali ocenenie od samotného cechu zlatníkov, Asociácie zlatníkov Slovenska a v neposlednom rade máme aj 2 strieborné medaily od Puncového úradu za rozvoj v oblasti šperkárstva. Dobre, tu vás zastavím, lebo to určite bude vrtať divákom v hlave. Povedali ste jediný na Slovensku, ktorý učí zlatníkov a zúčastnili ste sa nejakej súťaži, na ktorej pravdepodobne nebol nikto iný, iba vaša škola. Čiže je úplne logické, že ste získali všetky 3 prvé miesta. Nie, aby som to dal na pravú mieru, v takom počte nemá žiadna škola na Slovensku. Aha, takže sú predsa učia, hej? Sú 2 školy v Bratislave, ktoré učia trojročný učebný odbor zlatník a klenotník. Samozrejme, boli aj oni na tejto súťaži. V predchádzajúcich ročníkoch sa umiestnili aj oni. Samozrejme, takýto úspech sme však nikdy nemali na tej výstave, ani tento rok sme nečakali. Ďalšie nejaké školy, ktoré majú určitý počet týchto remesiel, sú samozrejme v Kremnici, niečo v Košiciach, Michalovciach a tak ďalej. Ale všeobecne ten záujem o tie remeslá upadá, aj keď tieto školy majú možnosť vyučovať toto remeslo, reálne v nich nemajú žiakov. Čiže tým som hovoril, že v rámci Slovenska sme škola, ktorá má najväčší počet žiakov v tomto remesle.
Dobre, takže to je jedna skupina, teda myslím, kategória toho INEKA, teda tie úspechy žiakov, ale za tými úspechmi žiakov v prvom rade musia stať pravdepodobne dobrí pedagógovia. Áno. To je druhá vec, ktorá sa teda sleduje, tá odbornosť tých učiteľov alebo tých pedagógov, majstrov odbornej praxe alebo vyučujúcich v ateliérov. Keďže máme to portfólio tých odborov rôznorodé, aj tí naši učitelia sú rôznorodí. Od mladých, začínajúcich pedagógov až po skúsených dlhoročných pedagógov, ktorí sú už dnes na dôchodku, ale nájsť mladého kolegu s ich skúsenosťami dnes niekedy nemožné. Čiže áno, je to zásluha tých našich ľudí, ktorí tu pracujú a ktorí dokážu odovzdať to svoje know-how aj tým mladším generáciám a vedia ich nasmerovať. Pretože dosť často sa stretávame s takou myšlienkou, hlavne v Bratislave, keďže dosť často chodívame na rôzne prezentácie a výstavy práve do Bratislavy, že nás majú za úžasný, že koľko my vieme urobiť to, čo vidia oni, že nevideli nikde inde na svete, ale našou chybou je to, že sme ticho, že sa nevieme predať. Mm-hmm. Že naozaj, že v tej Bratislave sa niečo udeje, niečo o mnoho menšie, spravia sme toho veľkú bublinu a my, čo sme naozaj v úvodzovkách dobrí, o nás nikto nevie, lebo sme ticho. No možno v úvodzovkách teraz budem hovoriť, že je to aj dobré, lebo neviem, kam by ste ich dávali. Povedzme hneď, o akom počte žiakov sa momentálne rozprávame, priemernom teda v roku, koľko tu učíte? Priemerne v tomto roku aj s nejakými teda obmenami máme 150 študentov. Mm-hmm. Čiže patríte medzi také tie menšie školy? Patríme medzi malé školy. My skôr sa prikláňame k tej idei, že sme škola rodinného charakteru, keďže máme aj internát, kuchyň a tak ďalej. Tie decká sú mimo Bystrického kraja, ako som povedal, viac ako polovica. Čiže trávia tu s nami celý týždeň. Mm-hmm. Dobre, tak aby sme priblížili tým divákom to, prečo, a takto sme sa už aspoň šťastí teda dozvedeli, že v čom to je to, ten váš úspech. Ale vysielame tu teda na okolí v Žarnovickom okrese a síce aj po celom Slovensku, ale v prvom rade naši diváci sú odtiaľto, takže vás poznajú, ale len možno zvonku. Takže predstavte tú vašu školu trošku znútra, tak začneme samozrejme tými odbormi. Čo všetko u vás sa žiaci môžu učiť, v akých odboroch? Dobre, takže naša škola ide dvomi smermi. Ten prvý smer je umelecký. V rámci toho umeleckého smeru vyučujeme odbory ako propagačná grafika, propagačné výtvarníctvo, fotografický dizajn a samozrejme máme v sieti aj iné ako priemyselný dizajn, grafický a tak ďalej. Sú to všetko väčšinou teda odbory, ktoré sú naozaj zamerané na to kreslenie, malovanie pri tom výtvarníctve, pri tej grafike už aj spracovanie nejakých tých umeleckých vecí v rámci softvérov, výroba, ja neviem, lôk, nejakej tej firemnej identity a tak ďalej, súvisiacej s grafikou. A všeobecne je to vlastne akési prepojenie na ten rozmach súčasnej mediálnej kultúry, z toho hľadiska výtvarného a grafického, súvisiaceho s reklamou, s internetom a samotným spracovaním, dajme tomu, ja neviem, kníh ako umeleckých diel, prebalov a tak ďalej. Všetko, čo sa teda týka grafiky a výtvarníctva v tej masovo-komunikačnej sfére. Dobre, a ďalšie odbory teda? Ten druhý smer je remeselný. Ten je zameraný na tradičné kovospracujúce remeslá, ktoré vlastne v Hodruskej doline majú už vyše 100-ročnú tradíciu. Tento rok v septembri sme ako škola oslávili už 113 rokov, keďže sme vznikli ako učňovská škola bývalého závodu Sandrik, ktorý sa tu kedysi nachádzal. A k tým remeslám teda patrí najmä odbor výtvarné spracovanie drahých kovov a kameňov, ktorý má vo svojej štruktúre tri hlavné zamerania, ktoré vyučujeme. Je to zlatníctvo a strieborníctvo, už spomínané. Potom druhé je to umelecké kováctvo a zámočníctvo a v neposlednom rade aj plošné a plastické rytie kovov. Čiže z hľadiska také zjednodušenia vyučujeme tri základné remeslá, to je zlatníctvo, rytectvo a kováctvo. K tým odborom patrí ešte aj trojročný učebný odbor, zlatník a klenotník, keďže zlatníctvo a otvorenie si akejsi prevádzky alebo živnosti
súvisí aj s dokladom o získanej kvalifikácii, pretože v rámci zlatníctva je to viazaná živnosť a tá je podmienená práve týmto výučným listom alebo teda dokladom o kvalifikácii. Naši študenti môžu po absolvovaní jedného alebo druhého odboru si dorobiť túto kvalifikáciu teda v tom trojročnom učebnom odbore, kde sa teda priamo tento výučný list dá získať. K týmto odborom ešte musím spomenúť pomaturitné špecializačné štúdium, ktoré máme. To je skôr viazané zase na tú masovo-komunikačnú sféru a tú grafiku. Volá sa to grafika vizuálnych komunikácií, kde teda už študenti sa priamo venujú skôr tej grafike, reklame a webdesignu s tým, že po troch rokoch štúdia a úspešnom absolvovaní absolventskej skúšky dostanú absolventský diplom aj s titulom DIS, to znamená diplomovaný špecialista. Máme ešte jedno odvetvie, ktoré bohužiaľ v poslednej dobe je trhom veľmi žiadané, no zo strany rodičov a žiakov strašne poddimenzované, keďže sme bývalé strojárske učilište, ktoré prioritne pôsobilo v portfóliu závoda Sandrík. Máme v sieti odborov školy zaradené ešte aj odbor nástrojár, prípadne je tam obrábač a programátor CNC strojov a zvaracích zariadení. My sme v rámci regiónu, keďže sa tu nachádzajú podniky pôsobiace tejto sfére, rozbehli aj nejaké predbežné predprípravy k dohodám v oblasti duálneho vzdelávania a tak ďalej. Nemalé množstvo financií, času nás stále nábor študentov do týchto odvetví, ale zo strany detí a rodičov absolútne nie je záujem, s tým, že zamestnávateľia v regióne doslova žiadajú, plačú a žiadajú tieto profesie. Čiže neotvárate jedným slovom? Mali sme to v pláne, ale bohužiaľ z toho, čo ste očakávajú povedali. Tí rodičia a tí žiaci od nás, sme jednoducho nenaplnili tie ročníky. Čiže venujeme sa len teda dvom smerom, tomu remeselnému a umeleckému momentálne. Dobre, čiže to sú všetky tak na hrubo a na rýchlo samozrejme odbory, ktoré diváci samozrejme videli. Aj priestory, aj vy ste, povedali sme, v sídlite teda odjak živa 113 rokov v Hodruši a Hamroch. Niekoľko rokov, neviem teda presne koľko, máte už v hlavičke, že súkromná. A to pravdepodobne, a hlavne tých, ktorí by sa radi teda sem prišli pozrieť, alebo teda aj učiť, tak možno začne teraz vrtať v hlave, že čo to pre nich bude znamenať. A teraz narážam na peniaze. Keďže ste súkromná, platí sa tu? Vrátil by som sa práve k tomu slovu súkromná, že prečo sme teda súkromná škola. Keď som pred chvíľou povedal, že máme už 113 rokov a pred 113 rokmi súkromné školy nevznikali. Hovorím, vznikli sme ako učňovská škola pri Sandriku. V rámci tých rokov sme sa volali rôzne, či už stredné odborné učilište strojárske, alebo umelecko-remeselné učilište Jana Peterku a tak ďalej. Až v roku 2005 došlo ku konečnej transformácii, čiže 10 rokov držíme ten stabilný názov Súkromná stredná umelecká škola Hodruša Hamre. Vznik súkromnej školy bol z dôvodu teda toho, že závod Sandrík išiel do konkurzu, keďže sme tam mali priestory a dielne, ktoré neboli vykurované, museli sme hľadať iné alternatívy zdrojov a príjmov, tak aby sme školu zachovali. A vtedy teda do hry vstúpil náš nový zriadovateľ, Inštitút vzdelávania a starostlivosti so sídlom v Žiline, ktorý sme teda skonštatovali, že by bolo dobré vytvoriť tú súkromnú školu nie preto, aby sme hovorili o peniazoch a zarobili, ale preto, aby sme to remeslo v tejto doline zachovali, pretože nám ho hrozilo zlúčenie školy so školami v regióne, pretože bola to teda taký módny trend vtedajšej vlády, volalo sa to finančné opatrenie alebo teda zlučovanie. A týmto sme teda chceli zabrániť tomu, aby tá tradícia, ktorá v tejto doline bola, zanikla. Čo sa týka súčasného financovania našej školy, ako každá iná štátna a cirkevná škola, žijeme z normatívneho financovania štátu. To znamená, štát v rámci tých odborov a počtu žiakov financuje štúdium
každého študenta v tejto republike, aj v rámci teda ústavy, je jedno, či chodí na štátnu, súkromnú alebo cirkevnú školu. Samozrejme, máme ako súkromná škola možnosť vyberať nejaké to školné. Túto možnosť však sme nevyužili. Školné, ktoré vyberáme, je 55 eur ročne a väčšina tých financií je na spotrebný materiál, ktoré decká minú v škole v ateliéroch, to znamená výkresy, papiere, kováči, kovácké uhlie, železo, rici, nejakú tú mosac, plechy a tak ďalej. Čiže vyberáme na pomôcky, to znamená zlatníci nakúpia si nejaké tie pílky, kliešti a tak ďalej a ten spotrebný materiál, ktorý minú na praxi a odborných predmetoch. Čiže je to, dá sa povedať, zanedbateľná čiastka. Áno, v porovnaní s inými súkromnými školami je to zanedbateľná čiastka. Mm-hmm. Čiže vy to máte ozaj len tak formálne v tom názve, to súkromná. Hej, a hovorím, že sme súkromná škola so štátnym zriadovateľom, alebo štátna škola so súkromným zriadovateľom. Tak. Dobre, na záver, vy ako riaditeľ, keby ste z toho celého spektra, možno nechcem hovoriť o stovke rokov, hej, ale možno aspoň za tie ostatné roky, za 10-15 rokov, keď by ste mali vypichnúť pár vecí, na čo ste vyslovene hrdí, možno na svojich žiakov, možno sú to nejaké práce, možno sú to nejaké ocenenia, možno pedagógovia. Na čo som hrdý? No tie stovky rokov mi ani neprináleží hodnotiť. Môžem hodnotiť len to, čo som tu ako bývalý absolvent tejto školy, keďže som tu v 99. roku maturoval. Potom som tu pracoval 5,5 roka ako majster a vlastne od včera som začal svoje druhé funkčné obdobie, čiže začal som 7. rok riaditeľovania. Môžem zhodnotiť len zhruba tých 12,5 roka pôsobenia plus moje študentské časy. Čo by som vypichol? Naozaj len tých našich študentov. Tých našich študentov, pretože to je to, čo školu reprezentuje. To, čo z tej školy vyjde. To, ako sa tí študenti naši dokážu uplatniť na vysokých školách. To, ako sa dokážu zamestnať. Možno aj keď nie v tom, čo vyštudujú. Dôležité je, aby mali tú sociálnu kompetenciu a chceli pracovať. Možno niekedy aj v inej oblasti. A to, že nám robia dobré meno. A to dobré meno nám teda okrem iného zabezpečilo aj tú vysokú pozíciu v rámci teda toho hodnotenia INEKO. Čiže za posledné roky by som práve možno vypichol ten náš úspech na poslednej teda výstave hodiny klenoty, kde sme získali všetky tri prvé miesta, prípadne to ocenenie Puncového úradu Slovenskej republiky, pretože naozaj je to štátna inštitúcia, ktorá raz ročne odovzdáva striebornú medailu z rídzeho striebra, ktorá má 55 gramov skoro, čiže je vo vysokom teda umeleckom prevedení, čiže ono to má nielen tú morálnu, ale naozaj má to aj tú finančnú hodnotu. A naša malá škola niekde v Hodruši má už dve také medaile, čiže možno tieto dve veci by som vypichol. Strieborná a je aj zlatá? Či je len strieborná? Je len strieborná. Aha, ne, tak, aby sme, tiež to bude vrtať v hlave divákom, že teda asi ešte je tam o krok vyššie, že sa dá. Táto vlastne sa dáva za mimoriadne ocenenia. Dokonca jedna naša bývalá študentka je takisto majiteľkou tejto medaile. Ale ako súkromná osoba. Ako súkromná osoba, čiže sa zúčastnila tiež tejto výstavy v predchádzajúcich rokoch. Tak fajn, tak pre túto chvíľu vám ďakujem a ja zase, keď o rok postúpite ešte o ďalšiu priečku, tak sa zastavím. Dúfam, že to tak bude a dovidenia, ďakujem.